Športové aktuality z nášho regiónu, ktoré sa odohrali počas uplynulých dní, odštartujeme vzpieraním. Zverenci trenéra Kubáka bojovali od začiatku roka v dorasteneckej lige. Počas novembra sa zúčastnili na vrcholnom podujatí tejto súťaže, ktorá sa odohrávala v Krásne nad Kysucou. Spierači z Nového Mesta nad Váhom majú za sebou účinkovanie v dorasteneckej lige. Na finálový turnaj sa prebojovali cez dve kvalifikácie. Spierači z Nového Mesta nad Váhom v roku 2019 nastúpili do ligy dorastencov. Prvé kolo sme sa umiestnili na 3. mieste a v druhom kole sme dokonca skončili na 4. mieste, tak znamená, toto umiestnenie bolo také dôležité, pretože po obidvoch kolách sa potom postupujú prví piaty, ktorí sú najlepšie výkony, ktorí dosiahli prvý najlepšie piaty výkony, tak potom postupujú do finálového kola. Novomešťania si svojimi výkonmi zabezpečili postup na finálový turnaj dorasteneckej ligy, ktorý sa tento rok odohrával v Krásne nad Kysucou. Mieli zúčastnili sa od družstva Krásno nad Kysucou, družstevná Prihornáde, Urbanovo a samozrejme Nové Mesto nad Váhom a Kofi Trenčín. Športovým klubu Spierania Považan sa podarilo v tomto finálovom kole skončiť na peknom 3. mieste. Som rád, pretože potom, dá sa povedať, po tom celoročnom, dá sa povedať, tej drine sa nám podarilo na tom 3. mieste skončiť. A čo som veľmi rád, boli sme my a Urbanovo oddiel, ktorí sme mali vlastné sily a vlastnými silami sme to dokázali obhájiť tie 3. miesta, pretože druhé kluby mali svojich športovcov na hosťovaní, ale my sme to dokázali svojimi vlastnými odchovancami uhájiť to 3. miesto. Trénera Kubáka potešilo nielen 3. miesto na finálovom turnaji, ale radosť mu spravili aj individuálne výkony, ktoré predviedli novomestskí spierači. David Lukáč, tomu sa podarilo urobiť osobný rekord 100 kg v trhu, 115 kg dal nadhode. Veľmi pekne dvíhal Adrián Klimov, ktorý trhol 80 kg, 95 nadhodil. Potom pekne dvíhal Jakub Kosterec, dvíhal pekne Matej Bednár, ktorému sa podarilo tiež urobiť veľmi pekný výkon. A čo ma potešilo, Laura Mikušová tiež bola v našom družstve. Sme to tak urobili takú prípravu, pretože teraz sa pripravuje na majstrovstvá Európy, ktoré budú teraz v decembri v izraelskom meste Eilat. Do 15 a 17 rokov, ale cez to všetko sme urobili takú prípravu, že nám teraz pomohla v tomto ligovom kole a skončila medzi dievčatami s najlepším výkonom. A vieme, že na tej Európe sa pokúsime urobiť nejaký dobrý výkon. V roku 2019 tak čakajú na spieračov majstrovstva Európy a Novomešťania sa ešte stihnú predstaviť na veľkej cene o pohár starostu Likavky a svoje pôsobenie v tomto roku završia na podujatí, v ktorom sa bude bojovať o pohár starostu obce Rotava. David Svitač, Televízia Pohoda.